Treba nazbierať 8 nálepiek, každá tá nálepka sa dá získať pri bežnom aute za 10 eur načerpaného paliva, pri nad 3,5 tony je treba 40 eur načerpať alebo minút 10 eur v rámci obchodu napríklad na novú kávu, ktorá je momentálne k dispozícii. Takto si zbierate body a potom si môžete ich vymieňať vlastne za rôzne produkty. Začína to malou loptičkou naozaj pre deti, cez volejbalovú loptu, basketbalovú loptu spomínanú, alebo futbalovú loptu. Vždy je tam nejaká zaujímavá zľava z pôvodnej ceny a tí, ktorí sú členmi OMV Smile and Drive klubu, si môžu vlastne vymeniť tieto produkty za body, ktoré tak či tak zbierate pri čerpaní. Medzi ponukou sú aj pekné tašky a od dnes vlastne pribudla, respektíve už od včera, pribudli polarizačné okuliare naozaj veľmi kvalitné, ktoré štandardne stoja 46 eur a dajú sa vlastne získať za 18 alebo respektíve priamo vymeniť za body. To spojenie vlastne vyšlo z toho, že sme pripravili pre svojich zákazníkov zaujímavú akciu s možnosťou získať športové vybavenie od firmy PEN. Firma PEN je spojená so športom, značka, ktorú poznajú mnohí priaznivci loptových hier najmä, a preto bolo logické pozrieť sa na to, že ktorý tím alebo ktorý športový celok by mohol byť zaujímavým partnerom pre OMV a aby sme našli nejakého ambasádora. Voľba na Good Angels spadla absolútne okamžite. Bola to naša prvá voľba, sme veľmi radi, že sme tú spoluprácu mohli uzavrieť, pretože Good Angels je naozaj klub, ktorý je veľmi známy, rovnako ako je známa značka OMV, takže spojenie dvoch známych značiek je veľmi dobré. Navyše PEN vyrába basketbalové lopty, ktorú máme aj v ponuke, čiže spojenie s basketbalom opäť ďalšie, a navyše musíme povedať, že sme zohnali asi najkrajšiu ambasádorku, ktorá vôbec na Slovensku je k dispozícii, takže sme veľmi spokojní, vyzerá to naozaj dobre vizuálne. Tá logika tam je spojenie basketbalu, spojenie s loptami a myslím si, že je to aj spojenie dvoch veľmi silných značiek, ktoré na Slovensku veľa znamenajú. Janku Minčekovú ste si vybrali vy, alebo vám bola odporúčená, ako náhle ste ju zbadali, tak ste ľudovo povedané po nej chňapli? Ja si myslím, že tá chémia bola absolútna, pretože Janka je veľmi charizmatický človek, ktorý je otvorený, vie rozprávať, vyzerá veľmi, veľmi sympatický a je to ľudský človek, ktorý naozaj dokáže rozdávať pozitívnu náladu. A musím povedať, že keď sa pôjdete pozrieť teraz na čerpacie stanice OMV a uvidíte tam ten vizuál Janky s basketbalovou loptou, pôsobí na vás veľmi príjemne, veľmi pozitívne. A v tom priestore čerpacích staníc OMV, ktoré sa snažia byť také ľudské, nie len nejaké sterilné inštitúcie, kde dojdete načapovať benzín a kúpiť si možno olej, tak je to naozaj veľmi fajn. Dojdete k nám, dáte si kávičku, dáte si koláčik, prípadne získate nejaký pekný darček, vymeníte si svoje body, takže myslím si, že je tam taká prítomnosť príjemnosti, ktorá naozaj s nej srší a veľmi, veľmi dobre to funguje.